Presne takto som býval vyškerený ráno, keď som prichádzal na dvor a parkoval mi tam trojkový Megane a v podstate dvojkové RSO. Bol trojdverový, bol žltý a vždy som ho takto zozadu doslova hladil pohľadom. Keď som sa pozrel na ten výfuk, ako to bolo vtedy už vyriešené, ten zadný splitter, jednoducho to auto bolo iné než ostatné hot hatch a vďačilo za to aj tej inej trojdverovej stavbe karosérie. Teraz je Megane päťdverový, je vlastne akoby taký úžitkovejší, ale ostala mu jedna vec. Keď sa naň zozadu pozriete, ale aj z boku, aj spredu, ale najmä zozadu, tak vidíte, že to je hot hatch, že to je trošku iný Megane a už v podstate aj tie farby sú také, že okoliu dávate na známosť, mám hot hatch. Jednoducho z toho auta to srší a toto je tiež jeden z parametrov hot hatch, vzhľad, ktorý Megane spĺňa všetkými desiatimi. Predbieha v podstate ostatných konkurentov. Honda Civic Type R okrídlená je na mňa trošku priveľa. Škoda, že tie zadné dvere sú také šikmé, neviem, ale ako pasuje to do dizajnu, OK. Široké prahy ma bavia pri tom pohľade. No a to nastupovanie je trošku ľahšie ako do trojdverového Megane. Musím povedať, že hoci som mal kapovú verziu, ale pred faceliftovú, tak tento základný Megane RS je v podstate tak viac urobený do detailov znútra. To znamená, má tu viac takých pekných prešívaní, viac detailov, ktoré upozorňujú na to, že sedíte v Megane RS. To prišlo vtedy až po facelifte, takže ak to porovnávam, je tu aj volant krajší, aj všetko je tu urobené tak komfortnejšie a na prvý pohľad je to lepšie vypracované. Štart. Ten zvuk je podobný. Aj tento zvuk je podobný, že mi zasvietila nádrž, pretože toto bol ten typický znak, že som jednoducho mal vždy prázdnu nádrž. Nemal som napríklad cúvaciu kameru. A tieto doplnky, ktoré robia Megane RS 3 iný. A v čom to vám ukážem počas dnešného testu. Tie prázdne rané nádrže majú jednu výhodu, a to takú, že motor zahrievam veľmi pomaly. Nejdem do zbytočných otáčok, ale vidieť, že ten automat nejde tiež na úplné dusenie motora. To je správne aj pri tých turbách a tak ďalej, aby to zbytočne nedrhlo, aj keď je auto studené, hoci teraz je leto a v podstate bolo to čo asi 30 sekúnd a tá kontrolka studeného motora zmizla. A môžeme začať pod voskom v meste. Nie je to štolverk, ktorý by vás vytriasol. A tento typ Megane je aj na to denné použitie. On je vlastne tak priateľský, tak príjemný, že vám príde ako ktorékoľvek iné kompaktné auto na to bežné užívanie. A teraz zvlášť, keď pôjdem dole z Kačice, tak tu sú záplaty v Banskej Bystrici a viem, čo tu autá robia. Je to taká jedna z mojich testovacích trás, kde si to tak trošku porovnávam. A tu bude taký tento výmol, že nič. Čiže čo sa týka komfortu podvozka, je to auto na každodenné používanie. No otvorme aj tému spotreby. Mne tu svieti za celý test 12,3. 8,5 bola diaľničná spotreba. Bol som trošku prekvapený, že v podstate pri tej diaľničnej spotrebe to bolo niečo také ako môj kap, ktorý som mal. Ale pozrieme sa, že koľko je tu najazdených kilometrov. 1007 kilometrov, takže to výrazne ovplyvňuje spotrebu. Zároveň Megane je auto, s ktorým sa s hrdosťou veziete po meste, pretože má na to farbu, má na to tvary. Je to naozaj kus pekného auta a napriek civilnosti má jednu dôležitú vec, ktorá bola vždy prítomná v RS modeloch a ktorú by hot hatch obecne mal mať. Nie je akokoľvek civilný. Aj keď idete ráno na pumpu
a z nádrže nasávate už len výpary, tak to auto musí mať v sebe prostredníctvom volantu, náprav, schopnosť dať šoférovi ten pocit, že šoférujete iné auto. A to tu jednoducho je, lebo stačí zatočiť volantom a viete, že to auto nie je úplne bežné. Hoci má komfort bežného auta aj so všetkými displejmi, srandičkami. No teraz asi do toho race režimu nejdem, aby to robilo, že... Prvú dvojspojku od Renaultu som testoval v minulom Megane. To bolo také ešte smečkárske video v Brezne. A vtedy tam bol trošku problém s pohýnaním. Sme robili aj také skávou video, že vlastne to auto sa tak trošku akože hrkne. Toto je dnes odstránené. Vidieť, že aj na tých dvojspojkách sa urobil nejaký pokrok, pretože tento Megane jazdí veľmi hladučko. No a toto je už spomenutá odvrátená tvár hot hatch, hoci ja neviem, tak to je plno. Tie spotreby sú už celkom fajn. Neviem ako vy, ale ja osobne sa na hot hatch pozerám trošku tak z dlhodobého hľadiska, lebo si ho viem predstaviť ako auto na každý deň, na ktorom najazdíte ročne x tisíc kilometrov. A to znamená, že nie každý deň budete jazdiť s plynom na podlahe, však je to aj tankovať treba. A poďalšie, čím lepšie to auto ovládate, tým budete rýchlejší a tým menej prípustné je tak jazdiť v podstate po bežných cestách. A preto je dôležité, aby ten hot hatch na každý deň bol autom, ktoré je príjemné, keď takto, keď odveziete ráno deti do škôlky a do školy, tak si niekde odbehnete. Ja som vždy mal tú cestu späť takú dlhšiu s Meganom a jednoducho som si šiel zajazdiť. Len tak z pôžitku. Komfort podvozka vám to v novom Megane umožňuje v tej nekapovej verzii aj na takto zaplátanej ceste smerom na Poniky. Zároveň vďaka 4Controlu je to cesta, kedy si môžete ten Megane užívať aj pri nízkej rýchlosti. A to je podstatné a možno hlavná zmena oproti predchodcovi. Čaká nás asi najostrejší vracáčik na tejto ceste, kde už väčšinou musím prechytiť volant, alebo idem na doraz. Pozrite sa s tým 4Controlom. Absolútne bez problémov. Navyše, on je ešte v tom najjemnejšom režime. A takto to môžeme gradovať. Z komfortu na neutrál. Tam veľká zmena nie je, ale už keď si dám šport, tak tá charakteristika, pri tej istej polohe plynového pedála sa mi to auto začalo rozbiehať a ten šport je presne to, čo by ste mali v takýchto zákrutách užívať ako liek na ráno. Jednoducho idem zľahka a som zvedavý, ako to bude chápať prevodovka. Idem normálne jemnúčko po plyne, pretože si užívam zákruty. Ale už je ten systém precitlivý na to, že by som chcel tomu trošku naložiť. Je mňa teraz krásne to podradilo do kopca. A pekne to podrží tú dvojku. A už by mal byť aj ten 4Control taký ostrejší a mám pocit, že taký je. Už to aj pleslo do výfuku. To prichádza trošku skôr než u minulej generácie. Teda ja to stále porovnávam s tou UBM. S tou 250-kou, ktorú som mal. Zatiaľ vôbec nesiaham na pádla pod volantom a neprepínam páku do manuálu, ináč keď ju tam prepnete, tak už sa neradí tu plus minus, ale spoliehate sa len na to pod volantom. Inak povedané, z toho, čo som na Megane RS odjazdil, tak mám za to, že ten šport režim a to také užívanie si zákrut pohodové, to znamená pre tých takých stredných strelcov je fajn. Toto je dobré na tom Megane, presne táto jemnosť, že minulá generácia potrebovala trošku naložiť poza krk, aby som si ju tak viac užil. Tu nie je samosvoj, ktorý by ma trhal, ťahal mi ruky. Jednoducho, toto je jedno príjemné auto, ktoré si človek užíva.
Momentálne by som mal prejsť v rámci gradovania do režimu race. Ale to urobím až na našej rýchlostnej skúške. Hoci to nie je tá pravá disciplína pre základnú verziu Meganu RS, pretože ten záber sa rozšíril aj dole a to, čo príde, ho potiahne smerom hore a to bude vhodné na porovnávanie. No ale mňa ako vždy zaujíma, aká je rýchla tá základná verzia. Schopnosť zatáčať je neuveriteľná toho podvozka, ale z tohto som nejak mimo, že ten motor by mal ťahať nad hodeče. Tu už by som mal štvorku mať dávno, ale fantasticky to brzdí pred touto mojou zákrutou. Aj toto, to vykrajovanie som tu nemal lepšie na hodhečoch, ale ja som trafil kužel, až takto zatočilo dobre. Tak a brzda s ABS-kom, to je výborné. Podvozok, riadenie, to je úplne božie, ako sa hovorí, tá schopnosť zatočiť, až ešte by som to mohol viac sekať. Ale ten motor sa mi nejak roztáča. Aj brzdí to na nerovnostiach výborne. Vôbec ma ten zadok nepredbieha pri tomto type skúšky. A teraz brzda a zahnutie. Brzda a zahnutie. Nové členenie modelového radu RS bolo zrejme aj z rýchlostnej skúšky. Základná verzia 280 TCE EDC pôsobila pokojne. Tento Megane nemá samosvor, netrhá volant z rúk, brzdy majú jemnejší nábeh a pruženie radšej zmekne, ako by malo udrieť do karosérie. Jednoducho, základný Megane RS trochu vymekol, aby bol bližšie k dennému používaniu a aby dal vyniknúť prípadnej cab výbave alebo neskoršej verzie Trophy. Víkendových pohodiakov však trafil rovno do srdca. Možno vďaka stálemu prevodu nebolo cítiť papierových 390 Nm, ako by tam ani neboli. A ako by motor nešiel naplno. Aby sme neostali iba pri pocitoch. Na konci rovinky mal Civic Type R s výkonnejším motorom maximálku 147,5, kým Megane RS tam mal len 136 km za hodinu. Ak to Megane niekde Civicu nandal, tak to bol prvý slalom, a spodná otočka, teda tam, kde pomohol 4Control. Vo výjazdoch bola však Honda rýchlejšia a unikala. Civic je jednoducho agresívnejší, na výjazde na plyne o výkone ani nehovoriac. Z povedaného je zrejme, že nepadol rekord, ale Megane RS EDC sa zaradil pred túto spoločnosť. Tesne pred ním je 500-koňové Stelvio QV a minulý Megane Trophy. Ak príde nové Trophy a nebude mať Bridgestone, tak potom uvidíme na našej rýchlostnej skúške. A na tú verziu sa osobne teším, hoci prepojenie s bežným životom je v tomto prípade to práve orechové. A ozaj, čo mi na Megane prekážalo? Toto tá poloha páky, ten volič má neskutočne štve. Lebo kým tam trafím z piatočku, toto by som... Ako, treba sa pozerať na displej, ja viem, ale kým to prehodím, jaj, ale ten polomer otáčania je. Mám to v športe a idem si to užiť aj s tým zvukom. Aj pri mojich krátkych rukách môžem sedieť ďalej od volantu. Toto je jeden z najlepších pomerov medzi autom, s ktorým chcete jazdiť do práce a občas si s ním povyraziť a zároveň to mať ako rodinné auto. Pum. Nie je to nič drastické, ešte skúsime, ako to bude, keď pôjdeme na plný manuál. Ale hlavne do zákrut to treba zobrať. Lebo možno, že by ste na nejakej rovinke prehrali aj bum. Bum, bum, bum. No vychutnajte si to so mnou. Tak krásne to vykrajuje tie zákruty. Hop. Ono to zatáčanie a vyberanie zákrut vám robí takú dobrú službu.
Keď som mal predchádzajúci Megane, tak pri tom samosvore a pri tej jeho dravosti som musel ísť tak extrémnejšie, aby to prinieslo tú takú zábavu. A tu je tá zábava z toho, ako to kraja zákruty, aké máte preťaženie. Paráda, ešte pleskne si to. Mimo okruhu je to brutálne. Joj. Paráda. Viete, akú mám radosť z toho, že základný Megane RS 3 neurobil nejaký nový rekord na našej rýchlostnej skúške, pretože mám dôvod testovať Cup verziu, možno aj Trophy, že jednoducho ten Meganovský príbeh sa bude rozvíjať ďalej. Táto verzia je akoby najmenej hot v rámci toho, čo očakávame. Je to určite však horúca ponuka pre tých, ktorí chcú pekne vyzerajúce, rýchle auto a hlavne to na každý deň. A to, či sa budete chodiť pretekať, to si treba zvážiť, lebo ono aj to pretekanie na okruhu so sériovými hot hatch hodne stojí, čo sa týka pneumatík, brzd a benzínu. Takže podľa mňa toto bude najpredávanejší hot hatch v rámci RS-a. Ponúkol by som ho širokej verejnosti. Pokiaľ ide o mňa, ja by som chcel trošku vyššiu teplotu. Ďakujem za pozornosť, ahoj!